Toto miesto je tak nebezpečné, že tam určite nechoď bez palice. Hneď ti ukážem prečo, len musíme došlapať tento obrovský kopec v asi 40 stupňoch. Potom, ako z nás liezlo všetko SPF-ko, sa nám naskyta pohľad na opičí raj. Majte sa však na pozore, lebo tieto opice sú krvilačné a zaujíma ich len jedno. Ako ujebať turistom vodu. Tá nebalená, čo majú nachystanú pri ceste, im zrejme nechutí. Niektorí ľudia sa bráňa palicami, iní to vzdajú a bez boja hodia opiciam svoju PET flašku. Tu si ju asi zakopávajú na horšie časy. Keď si odmyslíme toto čorkárstvo, pozorovať opice tak zblízka vo voľnej prírode je fakt zaujímavé. Aj keď šplhanie po elektrickom vedení miesto lian by som asi prírodou nenazvala. Niektoré využívajú aj street workout, na kradnutie vody predsa musíš mať napumpovaný bicák. Tieto psíky našťastie kleptománske sklony nemali a to ma zahrialo pri srdiečku. Z Monkey Hill sa presúvame do fitka, aj keď tréning je skôr len aby nejaký bol. Toto cestovanie ma vysalo zo všetkej energie a fakt do toho nevládzem plnohodnotne cvičiť. Posilky ideme rovno na vitaminovú bombu, zázvorovenie alkošoty. Kto by bol pár rokov dozadu povedal, že nebudem piť a radšej si dám toto? A ak ste si mysleli, že týmto náš deň končí, ste na omyle. Ideme ešte do botanickej záhrady, kde som skoro zinfarktovala, lebo som myslela, že v ústach tejto sochy je had, ale našťastie to bola len jašterica. Majú aj obrovské ryby, ktoré môžeš za poplatok nakrmiť, ale ja som pozbierala popadané jedlo a hádzala im to zadarmo. Tento aktívny deň nás mohol a tak sa s radosťou vrháme schladiť do hotelového bazéna. Pre viac našich ciest hoď follow na môj Insta Wasted Forever.